Pri mikrofóne reprezentačný tréner Ján Kozák. Pán tréner, aké je to kruté dnes takto prehrať? Tak, futbal prináša aj také veci. Samozrejme, tí chlapci vydali strašne veľa síl. Fanúšikovia boli fantastickí. Samozrejme, ťažko tak dlho odolávať tlaku supera. A nakoniec, ja som mal inú predstavu, pretože prvý polčas bol úplne vyrovnaný a práve v druhom sme chceli ísť na víťazstvo, ale to skoré vylúčenie, tie plány nám prekazili a škoda, lebo dostať v 95. minúte gól, tak to je pre každé mužstvo a samozrejme taký moment, ktorý nie je príjemný a zvlášť proti takému favoritovi, ako je Anglicko, ale sme malá krajina. Nechcem ďalej rozprávať, malá krajina, ale máme fantastických ľudí. A keď sme tak spolu držali, ako dnes to bolo na ihrisku, tak by sme bola krásna krajina Slovensko. Hneváme sa na rozhodcov? Na čo provokujete? No povedzte. Nie, ja sa pýtam, že... Vy povedzte svoj názor. Ja si myslím, že áno. No tak povedzte svoj názor, rozhodcovia a tak ďalej. Toto mi robíte. Nie, pán tréner, dobre, ešte jedna otázka. Prosím vás pekne, toto je od vás nekorektné. Ja to dám do polohy takej, aby každý pochopil a vy nasledujúcu otázku dáte toto. Čo to sú za spôsob? Pán tréner, ospravedlňujem sa vám, ešte vám dávam... Nie len dnes. Dobre, posledná otázka, pán tréner. Čo to spraví s mužstvom? Máme samozrejme pred sebou ešte 9 zápasov. My nie sme krajina, aby stále postupovala na šampionáty. To si vymyslíte, myslíte? To znamená, že budeme ďalej pracovať ako doteraz, budeme stále sa snažiť, aby chlapci podávali také výkony, obetavé, hrali za Slovensko so srdcom a to budú pod môjim vedením stále robiť. Áno? A ja potom už nemám takú moc a takú silu, aby som veci iné ovplyvnil, to už je mimo mňa. Ale toto, že tí chlapci budú bojovať a majú charakter a budú bojovať, som o tom presvedčený. Ďakujem pekne. Toľko Ján Kozák, samozrejme rozčúlený.